OČAP. OČAP. Ochrana človeka a prírody. Po teoretických hodinách je veľmi vhodné ísť si overiť naše vedomosti a zručnosti do prírody. Tento školský rok sme sa na jeseň vybrali na Gregorovú Viesku. Je tam pekné jazero, ktoré vzniklo zatopením starej bane na hlinu. V okolí veľa stromov nerastie a tak sme sa o drevo na oheň museli postarať už cestou. Po opekačke sme si vymysleli malú športovú hru. Dievčatá sa rozbehli okolo jazera jedným smerom, skupina chlapcov sa rozbehla okolo jazera druhým smerom. Víťazom sa mala stať tá skupina, ktorej žiaci prišli na miesto štartu ako prví. Od jazera je pekný výhľad na Halický zámok. Ten sme si s pani učiteľkou asi 2 minúty v tichosti užívali. Ale pozor, rátal sa čas posledného žiaka zo skupiny. Viete, kto vyhral? Chlapci, hoci dali dievčatám mierny náskok. Na rozdiel od nedisciplinovaných rybárov si my po sebe miesto aj upraceme. Na Gregorovú Viesku sme išli autobusom. Cestou späť sme sa ale vybrali peši. Spočiatku sme šli po celkom dobrej poľnej ceste. Neskôr sa nám cesta pod nohami stratila a veru, že sme veľakrát museli ísť aj po poli. Odmenou nám bol pohľad na Halický zámok, ktorý sa začal pomaly vynárať spoza obzoru. Tomuto sa hovorí mať Halický zámok ako na dlani. Potešil nás aj poľovnícky posed, na ktorý sme si hneď vyliezli. Od starej Haliče sa nám šlo už veľmi dobre, po novom chodníku. Do školy sme prišli práve včas, na obed.